Takže už viete, že existuje toaleta a umývadielko 2 v jednom. Cieľom je nemusieť v panelákovom byte chodiť do vedľajšej kúpeľne umývať si ruky. Toaleta sa umiestňuje tak, aby bola vyosená čo najviac na túto stranu, s tým, že ja mám 170 cm a ruky si umývam takto a vďaka extra hlbokému umývadielku nič som neušpliechala, nič som nezamokrila, nič som neušpliechala. Nádržka na tejto toalete je plná mydlovej vody z umývania rúk, takto vlastne funguje recyklácia a nebojte sa, nezanáša sa mydlovou vodou. Rovnako ani nehrozí to, že by toaleta bola ošpliechaná na všetky strany. Skrátka, funguje to výborne vzhľadom na podmienky panelákového bytu a ja zo srdca želám všetkým, aby už nemuseli chodiť zbytočne cez dvoje dvere umývať si ruky do vedľajšej kúpeľne, keď vlastne nemusia.